Nedomyslené fakty. Prvý testrali vidí čarodejník potom, čo vidí niekoho zomrieť. Na konci štvorky Harry videl umrieť Cedrika, ale keď odchádzali zo školy a koče s testralmi ich mali odviesť do Rockvillu, nevidel ich. Druhý v sedmičke sa vraví, že neviditeľný plášť je jeden z darov smrti. A je teda jeden jediný, tak ako bazový prútik a kameň oživenia. V priebehu kníh však vidíme zopár neviditeľných plášťov. Jeden, alebo dva mal napríklad divoký Moody. Tretí kvôli anagramu zmenili stredné meno Toma Riddla z Marvola na Marvolózo, v češtine ešte horšie na Rojvol, no zatiaľ čo v českom preklade ho volali Rojvol po celý čas, v slovenčine ho volali podľa správnosti Marvolo. Takže to znie, ako by sa tam ten Marvolózo ocitol náhodou. Štvrtej na konci dvojky počas rozhovoru vysvetľoval Dumbledore Harrymu, že rozumie parselčine preto, lebo Voldemort pri kliatbe, ktorá zlyhala, preniesol naňho kus svojich schopností. Harry povedal, takže Voldemort vložil do mňa kúsok seba. Prečo mu Dumbledore nepovedal vtedy pravdu? Nepovedal mu rovno, že v sebe má Voldemortovú dušu. Je možné, že to vtedy ešte nevedel. Veď o Horcruxoch sa dozvedel až oveľa neskoršie, ale aj tak. Pre viac faktov ma nezabudni sledovať.